あっ。 Milí priatelia a milí televízni diváci, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal pri ďalšej relácii s názvom Flashbacky. Zdravíme všetkých divákov televízie no je, všetkých tých z vás, ktorí nás pozerajú cez YouTube kanál God's on Daily a v konečnom úsledku aj tých z vás, ktorí nás počúvajú cez rôzne streamovacie platformy alebo napríklad aj cez Rádio Mária, takže všetkých poslucháčov a divákov ešte raz Vítajte vo flashbackoch. Moje meno je Ivan Petro a som veľmi rád, že dnes môžem v našom štúdiu privítať špeciálneho hostia, ktorým je Euka Hrešková. Euka, vitaj. Ďakujem, Euka, čau. Evička, ešte predtým, než sa do toho naplno pustíme, máme tu takúto misku pre každého jedného z našich hostí, v ktorých sú také rôzne otázky, ktoré by nám možno mali o tebe prezradiť niečo viac, niečo, čo o tebe nevieme. A, takže ja ťa poprosím v tejto chvíli, aby si si vybrala tri za sebou, prečítala ich na hlas. A odpovedala na ne podľa svojho vlastného uváženia a svedomia. Ok, pokúsim sa, ak budem vedieť. Dúfam, uh, že nie sú vedomostné, to veľmi by byť. Um, čo si vždy chcela urobiť, no nevieš sa k tomu prinútiť? Hmm. Ty kočo, počúvaj, ako rýchlo musím odpovedať. Uh, vždy som chcela niečo urobiť a neviem sa k tomu prinútiť. Mm, ja neviem, ja som asi celkom taká, že keď niečo chcem, tak, tak to, urobím. proste urobíš. Uh -huh, uh -huh. Čiže vôbec s tým Prepač, nemusíš dobre, mať prebať, dobre, to je úplne okay. v poriadku. To je úplne v okay, poriadku, A aj že... to sa ráda za odpoveď. Dobre, takže... dobre ďakujem. <laughs> ok, na aký svoj najväčší trápas si spomenieš <laughs> No neviem. <laughs> Veľmi úprimná <laughs> ja otázka hneď úplne. na úvod. <laughs> ako, ty celkom akože ty celkovo akože vidíš. Uh, dobre, neviem, či najväčší trápas, ale jeden z takých trápasov, že som len kráčala po chodníku a akorát pri takom hľúčiku pánov, ktorí tam popíjali pivko, tak som sa proste iba zrazu vystrela na zemi. Iba som proste spala na zemi, tak to bolo trošku také trápne. Si sa po, po, Iba som niečo, normálne ja neviem, proste, či tam bol nejaký bolý povrch, a len teda som spala. A chlapi na to ako reagovali? Chlapi tak ako, že boli Pomohli ti ja, vstať? Nie, nie, nie. Neboli to džentlmeni. Ešte ani zrovna. som úplne nechcela. A nechcela, aby ti vôbec pomáhali. Nie, nie, nie radšej som rýchlo stala. Som ok, ďakujem ďalej. ti len pekne, že si toto vytiahla. <laughs> <laughs> si zlata. A vysokoškolské časy. Aký, tvoj, aký je tvoj ultimický... Dobre, ináč čo som videla, že to niekto vyťahol Môže a byť? rozmýšľala som nad tým, že čo, sa, čo tým presne myslíš. Uh, takže keď som nad tým uvažovala, že čo by som odpovedala na túto otázku, to je dobre, že som sa to pripravila. <laughs> <laughs> vlastne prišla som na to, že mám také skilly, o ktorých, uh, ktorými sa až tak nechválim a myslím si, že sú veľmi také optimit. Uh, takže to nebudem hovoriť, ale uh, myslím si, že také niečo, čo naozaj že dokážem a že je taký dar od pána skôr ako skill, tak myslím si, že je také, že, že viem tak nacitiť asi ľudí, že človeka, s ktorým sa rozprávam. Že, že, viem veľmi dobre tak ako keby emočne ho tak nacítiť a že hm, ho tak prijať asi. Tak. To môže byť aj zaujímavá vec pri vedení chvál napríklad, keďže ty vedieš chvály, že toto sa je niečo, čo... akože až tak tých ľudí necítiť, a... ale vieš prečo, lebo ja si hovorím, že tak ja tam uctievam Boha a že proste, že tak na čo sa mám zamerať, že... že... že tá pozornosť ide mm -hmm, skôr iným smerom mm -hmm, ako na ľudí. Že, že, akože jasné, že sú situácie, kedy, kedy chcem vedieť, že to zhruba kde tí ľudia sú, ale primárne sa nesústredujem na to, že, že ako sa majú ľudia. Lebo si hovorím, že keď ja nebudem uctievať Boha, vieš, tak potom ako to môžem čakať od druhých, keď ja ich vlastne vedem v modlitbe. Ja si hovorím, že tak ja budem uctievať a ak to chce sa pripojí a občas ich nejako pozbudím alebo tak, ale nie je to asi, že celý čas ich riešim, takže asi tak. Euka, ďakujem ti veľmi pekne. K tomuto sa ešte určite dostaneme, priatelia. Toto bola naša miska záľudných otázok. <laughs> Sledujete flashbacky a my ideme ďalej. Priatelia, ako som spomínal pred chvíľkou, sledujete reláciu s názvom Flashbacky. Našim dnešným hostom je Eva Hrešková, ktorá je, ak by som ju mal teda trošku predstaviť a môžem, vedúcou chvál v spoločenstve Martinom v Bratislave. Okrem toho má doktorandský titul na Ekonomickej univerzite v Bratislave, čo je tiež to treba super vec, ktorú treba povedať ne, však Prečo konec koncov študovala? Ne, ja si ja to tiež ne... hovorím pri svojom titule. Kež by ho ľudia používali viac, aj keď je to len bakalár. Aj ten sa počíta. Euka je ti blízky, možno taký svet katolických médií, dalo by sa povedať, máš nejaké skúsenosti aj z tohto súdka, takže o tom všetkom sa budeme dneska rozprávať. Ale ešte predtým, než sa priatelia dostaneme k tým serióznym otázkam, mám takú vtipnú na úvod. Ja som sa dozvedel, že Euka v podstate učila lídra spoločenstva SP, ja kapely SP, projektu God's Home, Juliusa Slováka, ktorého touto cestou pozdravujeme. Ty si ho prosím ťa učila na na vysokej škole a ja som počul, že sa s tým spája aj nejaká taká úspevná príhoda. Hmm. Aký bol Jurov študent? Ja som vedela, podľa mňa toto sa spomenie ešte <laughs> aj na mojom pohrebe, keď sa bude čítať nejaká záverečná reč, čo som v živote dosiala. <laughs> Okay, to, to, Museli, to, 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 sa nedalo neobísť jednoducho. Ale jasne, jasne. Akože, ja si otázku. na to veľmi rada spomínam. Uh, jediný čas, keď som mala pocit, že mám proti Julovi návrh. <laughs> <laughs> Prepač, Julo, vôbec nie. Uh, no, čiže každopádne, ja som bola teda doktorantka. Ten doktorantský titul už si spomenul, že podarilo sa to nakoniec. Ale, uh, no a Julo bol v podstate nejaký druhá gasi. Čiže raz um, ja som stretla na chodbe, že vlastne ide na nejaký predmet. Čiže vy ste sa takto registrovali z tej takej služby, možno nejaké celoslovenské? Ja som sa poznala alebo... s jeho sestrou, totiž to. Ja som mm -hmm. s ňou bola aj na Intraku. Jeho sestrianka vlastne pracovala z ksm ešte skôr ako Julovec k tomu pričuchol. Wow. Takže my sme boli z Jankova v jednom stredku, aj sme sa kamošili, čiže tak som spoznala jej bráta, voľnosť na nevoľnom a všetko ostatné. No a teda poznala som Jula, vedela som, čo robí a v podstate som ho stretla s tým, že išiel na krúžok, ktorý mu úplne nevyhovoval, tak som hovorila, že však poď na, ku mne, že ten predmet učím a ja, takže sa prehodil ku mne. Neviem, akú konkrétnu zábavnú o, situáciu myslíš, ale teda musím povedať, že Julo bol veľmi dobrý študent, okay. no, robil, mi naozaj radosť. Aj som to tak hovorila, že teda pán Slovak, že robíte mi radosť, lebo teda jeden z malá ovládal trojčlenku a to bolo akože... Na vysokej škole? Na vysokej škole. To sa trošku nižšie? <laughs> to boli, že podnikové financie a tam bol, to bolo dosť o výpočtoch, hej. Aha. A ja som, ja som teda narazila na to, že aha, že vysokoškolských študentov musím učiť, čo je trojčlenka, aby akože vedeli základné výpočty urobiť, takže bylo bol super a aj, keď som dávala nejaké také, akože, také súťaže, tak neviem, či to súťaživosť v ňom alebo čo, ale každopádne, oh, hej, bol taký, že rýchly a šikovný, takže som bola veľmi rada z neho. A neviem, čo si chcel, Mamo... Niečo konkrétne? Nie, presne. nie, nie, toto je super. Presne toto je to, na čo som sa pýtal, čo ma zaujíma. Hey, takže takže len som vedel, predmet že... urobil, bolo to super. Áno, ja Som rada, že ho tam mám. Dobre, dobre, krásne. Euka, um, tvoj, alebo čas tvojho života sa spája aj v podstate so sliačom, s projektom mm -hmm. Gadzón. Mm -hmm. Priatelia, pre tých z vás, ktorí nás sledujete, ja len pripomeniem, že nachádzame sa v štúdiu na sliači, kde mm -hmm. funguje aj kancelária projektu Godzone, z ktorej všetko, čo sa týka jeho služby, vychádza. Euka ty si tu strávila nejaký ten čas práve na začiatku, keď vznikal Godzone, keď bolo možno to prvé turné. Ako si spomínaš na tento čas? No, bolo to super. Viem, že to úplne prvé turné v roku 2009 bolo, že Enter the Godzone a to vlastne ešte samotný projekt neexistoval a vtedy nás Julo oslovilo, že aby sme my ako kapela Kristalinu ešte vtedy išli s nimi do takého evangelizačného turné, takže sme to urobili a, a potom sme si tak nejako sadli s Jankom Bucom a s Julom a, a, teda mi predstavili to, že vlastne vidia tú možnosť, že rozvinú to na projekt Godzone, ktorý by teda ďalej slúžil v tejto evangelizácii a že či by som do toho išla. Takže Takže áno, že ja, Julo a ešte vlastne Maki Molnár sme boli takí prví zamestnanci vlastne projektu, kedy ešte, ešte sa to celé iba rodilo a v podstate ja som mm, nejaký rok fungovala v tom projekte a pol roka túto následčí. Takže hej, že boli to tie prvé, potom rok 2010 ešte turné, sme boli tam a, a potom postupne som, a ja tak vnímala, že už aj naša úloha ako kapely v tom projekte končí a že aj ja, Uh, som cítila, že asi sa potrebujem posunúť niekam inam, že uh -huh. tu úplne tu nás či som... Nemala som pocit, že tu ako keby zapúšťam korene uh -huh. a že je čas sa pohnúť asi niekam inam. Ale pováhala si to v podstate celé rozbehnúť úplne od začiatku. Áno, áno, boli to úplne tie začiatky. Ja si pamätám, dokonca my sme mali takú kanceláriu tu nedaleko jedného mm -hmm. družstva. Mm -hmm. Ja som tam chodil vtedy mm -hmm. ešte ako dobrovoľník, čiže ja ťa, ja ťa, ja ťa odtiaľ samozrejme registrujem, hey, lebo však mm -hmm. my sme boli súčasťou aj tých uh, podiových, evangelizácií a tak ďalej. No. Čo vlastne si robila ty na začiatku v tom celom? Ako to vznikalo? Hej, myslíš, tú kanceláriu bola priamo v tých družstvých priestoroch? Vlastne kde, sme, kde sme sa naozaj cítili blízko pánovi Ježišovi pri narodení. Uh, tak, čo som tam robila? Uh -huh. Tak bolo to také asi, že sme to tak hľadali celé, že čo, akože ja som komunikoval hlavne s tými podporovateľmi, ktorých sme získavali postupne. Robila som nejaké finančné správy. Uh, Tvorila som vlastne spolu s Julom a ďalšími ľuďmi ten program, ktorý, ktorý sme chystali aj počas roka. Vtedy to bolo také, že že sa to ešte celé tak rozbiehalo, čiže asi toto bolo také podstatné. Zakladali sme občanské združenie a tak. Čiže asi toto boli také tie úplne prvé veci. Evička, teba ľudia určite registrujú a poznajú aj z kapely Chrystalinus, ktorú si v podstate viedla. Tých, ktorí vlastne žili, keď sme ešte hráli. Pavetníci. Skôr narodení. Vy si v podstate teraz súčasťou, dalo by sa povedať, hudobného týmu spoločenstva Martindom. A ten Aký, aký bol ten prerod medzi, medzi tou kapelou Kristalinus a potom toho, mm -hmm. čo robíš teraz? Teraz mm -hmm. vieš, chváli, Kristalinus by som povedal, že bola skôr možno tak evangelizačnejšie mm -hmm. zameraná. Mm -hmm. Vedela by si nám popísať možno tú cestu, ten prerod, ako to celé nastalo, ako, mm -hmm. čo bolo v tom? Tak Kristalinus naozaj, my sme mali vyslovene víziu evangelizácie, to bolo to, čo bolo, ako keby vtedy potrebné. Ja som mala pocit, že Slovensko sa ešte len tak zobudzalo a aj tie texty, aj proste ľudia v kapele boli tak nastavení, že, že keď nás niekam zavolali hrať chvály, tak to bolo trochu také zvláštne, lebo nie, nie všetci v kapele úplne to tak mali, že ich tie chvály až tak nebavili hrať, lebo to vieš, to veľa krát... To znamená, že aj v tom čase vlastne, keď ste fungovali ako Kristalinus, už vás volali hrať chvály. No ja som chvály viedla už vtedy, hej, že ale sama väčšinou, alebo tak vieš, že ale ako kapela nebolo, to úplne taký štýl pre všetkých, že Myslím si, že naozaj to bolo také naše poslanie. Ja som viedla chváliť celý čas. Ja viem, že ja krátko už na to, ak som sa obratila, asi pár mesiacov, tak ja už som začala robiť chvály u nás na gymnáziu. <laughs> Kam chodili do kopia dva ľudia a ja, ale, ale, to nadšenie tam bolo. No a, čiže ja som k tomu mala blízko vždy. Ale možno to, čo sa v tom zmenilo, bolo, že, že postupne som ako keby začal cítiť, že, že pán Boh ma tak ako keby chce stiahnuť z, toho, z tej prvej linie, z tej evangelizácie, ako keby bližšie k nemu do tej svetine, už, kde už to začalo byť viacej o tom, že aj, aj tie piesne, ktoré zo mňa vychádzali, tak hovorím, že, že zrazu boli iné. Že pre mňa to nebolo, že som zrazu chcela robiť niečo iné, ale že ja som videla, že cesto, o čo mi Pán Boh dáva, že každú piesň verím, že to je taký dar od Pána, že cez som zrazu začala cítiť, že, že mňa už pamovala niekam inám mm. a že, že, už sa to aj menilo, už aj Kristalin začal hrať trošku iné veci a, a normálne, že niektorí fanúšikovia boli akože z toho sklamaní, že, <laughs> že, boli také, že no, neviem, či už by som prišiel na koncert Kristalinu, <laughs> že až tak ma to akože nechytilo, že, že už je to celé také, že vieš, proste naši ano. fanúšikovia čakali, že to bude roková muzika. No a, a, čiže pre mňa to bolo také prírodzené, len som sa proste potrebovala skôr asi nájsť aj v tom spoločenstve Martindom, keď som prišla do Bratislavy, nebola som vždy v tom spoločenstve, hej, čiže trošku si tak zabehnúť, že najprv som iba tak ako keby pomáhala, bola som, hrala som neviem, na klavíri, spievala som vokály a tak. A postupne sa to ako keby tak rozbehlo. A, a dneska je to také, že niekedy mi pán Boh dá pesničku, ktorá vyslovená na chváli, niekedy mi dá úplne takú, že ja neviem, robím aj tie CDčka v odcovom objati, ktoré sú zase o niečom úplne inom, že bežne to na chvály hráme. Hm. Alebo aj takú pieseň, ktorá je len proste medzi mnou a Bohom. Takže Takže ja to tak beriem, že, že čo vám pán Boh dá, takže v tom sa snažíme ako keby kráčať. Máš nejaké také piesne, ktoré ešte neuzreli svetlo sveta a sú medzi tebou a Bohom only? A možno mm -hmm. to tak aj zostanúť? No tak určite áno. <laughs> niektoré sú sa... také zle, že grače <laughs> <Si zlata. laughs> <laughs> Nie, nie, nie. nie. Skôr také, že, že naozaj si myslím, že nie, nie všetko, čo sa zrodí v tej intimite s Bohom, uh, proste má vidieť aj niekto iný. Že mm -hmm. niektoré veci, proste ako v tej svetiní, že Proste tam patria. Je to proste medzi tebou a ním len. ja. Euka, ja sa ešte vrátim k tomu kryštalinusu, lebo vy ste vlastne štyri sestry a z tri z toho ste hrali v kapele, ak dobre počítam. A vedeli ste sa vždy dohodnúť? Akože aké to bolo, keď ste boli takto rodine v podstate zapojení v tej veľkej väčšine tej kapely? Myslím, že moje sestry toto nebudú Hej, uh, my sme v podstate <coughs> povedali začínať na začiatku, takže sme naozaj všetky tri sestry tam boli. Moja staršia sestra Ria hrala na klavesoch, Anička tam mala tuším 15 ešte len, keď sme začínali a nevedela nič. My sme vám dali bás gitaru do ruky a učili už, že ktoré tóny má kde stlačať, tak som tak začínala. Ale, ale naozaj sa potom veľmi uh, vypracovala aj, aj vokály vokália, tak. Ja som akože za začiatku tak jasne si vezmi, že máš tam 15-ročnú tínedžerku, ktorá proste má krušné časy vo svojom srdci, tak niekedy to bolo také náročnejšie, napríklad s Aničkou. Ale myslím si, že čo bolo náročné v tom čase, tak ako keby sa nám vrácia v tomto čase, hej, že máme veľmi dobrý vzťah, že, mm. že sa vieme tak pozdieľať veci. Hoci ona už je teraz vnitre, v spoločnosti PR tam, žije je svoj život. Ja som v Bratislave Martindome, ale že že máme také spojenie, ako, ako sestri, veľmi, ako, že som za to vďačná a myslím si, že naozaj, že pán Boh o, nám veľa dal takú milosť do toho vzťahu. No a vlastne Ria, moja staršia sestra, ona bola ešte tak na začiatku s nami tak ona, ona mala veľký dar pre mňa v tom, že ona ma veľmi uh, pozbudzovala a držala. že Ona ma rešpektovala ako, ako lídra, hoci bola staršia, teda je, je staršia, ale že uh, nevidí jej, tak ja neviem, že či by Kristalinus vôbec niekedy sa predral, ako keby až tam, že kde sme sa dostali. Hoci teda potom ona odišla, ale že um, ja som jej veľmi vďačná za to, že ona ona veľmi tak verila, posúvala, že keď Anička frfala a nechcel sa aj hrať pesničku, tak Ria proste za mnou úplne stála a, veľmi to tak ťahala. Takže ja som, ja som veľmi vďačná za moje sestry aj za to, že, že kde som v živote. Že v podstate moja sestra Ria ma aj priviedla do spoločenstva na prvé chvály. Ja som sa obratila vďaka tomu, že ona bola vytrvalá a ma tam stále volala. A Anička zase sa obratila tak nejako popri tom, že my sme uh ju -huh. zase zavolali. Čiže ja to beriem ako, ako veľké požehnanie cez toto. Euka, okay. No, Prepač, ale ja poviem o tebe, že podľa mňa máš kopec skúseností, čo sa týka nielen tvorenia hudby mm. a textov, modlitby, chvála a tak ďalej. Mm -hmm. a čo by si možno povedala mladým ľuďom, ktorí rozmýšľajú o tom, že by chceli nejak začať s chválami, mm -hmm. možno by chceli viesť chváli, ale nevedia, že čo je ten prvý krok, čo, čo, by, si, čo by si možno odporúčila povedala aj z toho, čím si prešla? Mm -hmm. Tak najprv začni chváliť doma v komórke. <laughs> to pokiaľ to nebude vychádzať odtiaľ, tak, uh, tak ti to ľudia neuveria. Hej, že uh -huh. Môžeš sa postaviť na pódium a tvariť sa, že chváliš pána. A, ale aj úprimne to robiť, ale že pokiaľ za tým nie je tá hĺbka tej komorky, tak, uh, tak ty nemáš ľudí kam doviesť. Hej, že, že, veľakrát to je tak, že, že áno, že na tých chválach, že pán Boh otvorí nejaké nové dvere a zrazu sám prídeš niekde, kde si ešte nebol, ale, ale to prvé, kam ty ľudí vieš doviesť, je to, kde si sám už prišiel s Bohom. Čiže O tom toto je, že, že nemať veľké oči, nesnažiť sa hneď ísť na veľké pódium, že byť taký pokorný v tom, že, že, že potrebuješ z niečoho vychádzať a pokiaľ to nemáš s Bohom sám doma, tak, tak nebudeš mať čo robiť na tom podium. Že Možno zahráš pár pekných piesní, môžeš mať super kapelu, môže to super znieť, ale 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 nikdy to nebude to, ako keď proste vidieš tie komorky a tých ľudí naozaj vovedieš do Božieho srdca. Má veľmi pekne. <laughs> <laughs> Samozrejme, strašný kopec praktických typov by som mal. My sme totiž robili ano, takú... líderka kapely vlastne. My sme úplne aj školu My normálne ano. máme komplet, akože, ktorý sme prechádzali s niektorými chválovými týmami v spoločenstvách, kde sme im dávali normálne vyučovania, aj praktické, aj duchovné, aj také, že na vzťahy, o všetko možno o autorite, že hej, ale na to, na to teraz nie je čas. Čiže dalo by sa povedať, že musí to v tej kapele proste fungovať aj tak prakticky, že je tu nejaký líder, ktorého treba rešpektovať v tom celom, mať nejakú disciplínu možno v tom trénovaní na nástroji a to sa samozrejme Určite. spája aj s tými duchovnými vecami. Podľa. To všetko je prepojené, že tréning, duchovný život z toho to úplne vychádza, tréning prakticky, aj to, že mať, mať pri sebe proste tých ľudí, ktorí, ktorí, ťa v tom podržia, keď je to ťažké. Že ja sa veľmi teším z toho, keď mám okolo seba ľudí, ktorí, na ktorých sa, viem, o ktorých sa viem oprieť. A nie je to len, že ja všetkých musím ťahať, mm -hmm. ale že aj ľudí, ktorí sa viem oprieť. Euka, ešte raz sa vrátim k tej kapele Krystalinus. Ja som si spomenul na jednu vec. Vy ste mali ako kapelka vtedy ešte takú exkluzívnu spoluprácu s Kumranom a s tričkami Not of this world, ktoré vtedy strašne fičali a my všetci sme ich ako teenagery chceli mať, keď sme ich videli na vás. Boli prosím, strašne ťa... drahé, nie? Áno, to bola ďalšia vec, že boli strašne drahé. Oni ich tuším, tuším nejako dovážali z Ameriky priamo alebo, alebo niečo je také. Čiže to, kto mal, to sme vedeli, že to, to, vtedy si značkový kresťan. <laughs> to boli tie začiatky dneska, presne, už sú presne. tie gádzom trička, no, ale mikiny. bodaj by. ako vznikla táto spolupráca? Prosím ťa, to bol, to bol super nápad. Mm. To bola prvá taká vlastne Dalo by sa povedať spolupráca influencerov už vtedy. Wow. Tak akože ja som sa úplne nevnímala ako influencerka, ale super bolo, že, že Števko Talarovič z Kumranu vlastne bol náš fanúšik už vtedy, ako kristalinus. Je, jemu sme sa proste páčili a, a tak o, on nám iba napísal, že či by sme nešli do také nejaké spolupráce. Zhruba sme si povedali, že aké sú podmienky, že nám dajú tie trička, my budeme tak nejako, akože šíriť. A bolo to, bolo to super, ale potom už počasie, už to bolo také, že vieš, že už, ako žena, už občas sa chce, že aj na goblins. <laughs> ako na toho trička. Tak už, už to bolo také, že, že už sme mali chuť aj nejako, nejako inak. Ale, ale na ten čas to bolo super mm. a ja som bola veľmi rada, lebo ja mám rada Kumran aj doteraz proste, že aj števa, takže takže... Som sa tešila z toho. Priatelia, ak nás v tejto chvíli sleduje, prosím vás, niekto, kto si pamätá trička Not of this world, prosím vás, napíšte komentár pod toto video, alebo dajte nám akýmkoľvek spôsobom vedieť na Instagrame. Chceme o vás vedieť, že ste v tom spolu s nami. Vyčka, ešte jedna otázka k tým, k tým chválam možno, alebo k tomu štýlu hudby. Máš ty nejaký svoj obľúbený štýl? A, a dal by sa možno povedať, že tá kapela Kristalinus trošku jeho reflektovala nejakým spôsobom? Aha, myslíš štýl hudobný, ktorý počúvam, alebo chvál, lebo to je trošku... Ale asi, asi skôr hudobný štýl uh -huh. vyslovene. Uh -huh. No toto to je také smutné, lebo keď sa ma niekto spýta, ako hudbu počúvam, tak ja vlastne poviem, že ja vlastne nepočúvaš tak takú hudbu, je väčšinou worship. Takže mm -hmm. jasné, že to ano, je hudba, ano, ale ano. že je tam, je, je tam o niečo Je ja? tam, hej, tá hudba. Ale keď, keď mám chuť, že trošku sa tak rozpumpovať, vieš, alebo tak si, <laughs> o, hej, tak sa trošku nabudiť, tak o, Toby Mac je pre mňa vždy taký, že... Mm -hmm. Ale ja si posím pustím také staré klasiky, ako DC Talk a Jesus Freak, vieš, že to proste boli veci, čo som na spomene repovať, celú tú skladbu alebo tak. <laughs> ale pustím si aj Lorenda hej, že je to... Ale skôr mňa to asi tak vie vtiahnuť, že niečo, niečo buď v, tom, v tom texte, alebo mm. nejaká taká rytmika tej, tej hudby. Čiže... Ale asi, asi, to mám také, že rôzne, že závisí od nálady. Asi toto to mám také. Vyťahneš niekedy na chvále takú, že staršiu záležitosť možno z minulosti? myslíš moju staršiu záležitosť? Ano. ako Akože napríklad z Kristavinu sú niečo? Mm -hmm. uh, rozmýšľam, že... Počas chvál nastane taký moment, že this is it. Mm -hmm. Ešte nemali sme asi hlavne v tých začiatkoch vôbec také, že akože no, chválové pesničky, že sa to nehodí na, na tie mm -hmm. chvály, ale tak občas také, že už tie neskočí skladby typu Dni smutku sú preč, alebo tak, hej, že tam, tam, tu je, to už je taká piesen, ktorá ide do také uctievania, ale, uh, ale... keď príde nejaká evangelizačná akcia, tak už som si dala zoznam, ako že fíha, že treba oprašiť <laughs> starý z lebo tie piesne sa stále aktuálne, že na tú evangelizáciu ano. zase s chválovými pesničkami niekde na Vyzoslavom námestí asi by to akože nebolo až také. No. Takže mm, skôr to tak mám, že asi niektoré oprašíme v rámci evangelizácie. Euka, váš nový album z Martin Domu, ktorý vychádza, sa volá Jediný skutočný kráľ. Ktorý tak vyšiel skoro pred rokom, ale <laughs> dobre. Beriem to, že korona, že to je stále vlastne nové. <laughs> je, to tak, je to tak, je to, stále aktuálne v podstate. Človek hey, si to hey, môže hey. kedykoľvek pustiť a stále hey. to tam je. Stále to tam nájde. Mm. Ako vznikal tento album? Fíha, myslíš konkrétne už to cd alebo tie piesne, alebo ako to myslíš? Možno aj čo sa týka tvorby, textov, mm -hmm. nejaké toho, toho zjavenia, ktoré v tom celom je a potom možno nejaká súhra s tým tímom a mm -hmm. vy ste to vlastne nahrávali live, pokiaľ mm -hmm. viem. Áno, áno, Bol to zámer, že ste to vyslovene chceli takto, aby tam prečo, pre zachytenie nejaké atmosféry, alebo... Mm -hmm. Dobre, takže začnem tým ten album. Uh, piesne na ten album vznikali asi 7 rokov. Že to, to, bolo fakt, že dlhé obdobie, kedy my sme veľa hrávali, slúžili, ale vlastne sme nič nevydávali, lebo sme ani nemali pocit, že na to hudobnícky nejako máme a tak. Že u nás vždy bol problém s takým, že nejakou stálou zostavou, prípadne bubeník alebo čo, že vieš to, čo robí kapelu kapelou, že proste, no ale tým, že už to tak nejako zrelo a už tie piesne niektoré hrali aj nejaké iné zoskupenia trošku niektoré skomolili, nechcem tu hovoriť, ale akože hardbeat tiež... hral, <laughs> Bo to potom sme im povedali, že vlastne tá piesne má vlastne trochu inak a tak sme si to tak uvedomovali, že už je taký čas. A... Treba dať na túto prečiatku. <laughs> uh, áno, čiže tie piesne vznikali v rôznych obdobiach, ale možno tie také ako keby tá jedna časť tých piesní vznikala, ten posledný rok a tu boli tie skutočný kráľ uh, ránené dlane, ktoré sú naozaj podľa mňa tak, také ne, srdce toho albumu a tie vznikali pre mňa v takom čase, ktorý bol pre mňa aj náročný, ale bolo to po duchovnej obnove návrat domov uh, z, proste, kde nám hovorili o tom, že, že keď budeme každý deň 5 minút uh, rozímať alebo venovať také vďačnosti za Ježišov kríž, že nám to zmení život. A pre mňa to bolo také oslovujúce, že, že ja som naozaj potom tak začala viac rozmýšľať o tom krížia. A práve v tom roku, ako keby po, po tej duchovnej obnove potom prišlo to, že, že pre mňa úplne neuveriteľné stretnutie s Ježišom. Akože s Ježišom ukrižovaným, s Ježišom zraneným, s Ježišom, ktorý je jediný skutočný kráľ, ale pritom taký, ktorého proste svet opľul a, a zavrhol. Hej, že. Takže pre mňa toto boli také silné veci, ktoré, m, ktoré už smerovali vlastne potom k samotnému albumu, ale tomu mi musel zavolať vedúci spoločenstva náš Mário Tomáši, ktorý mi proste povedal, že EUKA prišla korona a zdá sa mi, že je dobrý čas, aby sme nahrali cd a Využili ten čas. A tým pádom už som vedela, že už keď to hovorí Mário, <coughs> dúfam, že toto nepočúva, ale teda, keď Mário fakt niečo povie, tak už si hovorím, že tak asi už je naozaj ten čas a že chcem byť v tom aj taká poslušná jemu ako lídrovi, tak sme išli do toho a bolo to také, že hej, že, že tým, že sa to chváli, mne to príde, že nahrávať chválové cd v štúdiu, um, niektorí ľudia dokážu, mm -hmm. ale že neviem, či je to úplne to, čo ako keby ja tak mám v srdci. Mm -hmm. a, a pre nás to bolo aj o tom, že zapoj spoločenstvo, ako, m, že nie sú len nejakí diváci, alebo že, to, že Martin Worship pre mňa nie je nejaká kapela nejakých pár ľudí, päť ľudí, šesť ale že, že, to je o tom, že to sú chvály nášho spoločenstva. Tak sme do toho prizvali tých našich členov, ktorí mohli, ktorí chceli, prišli. Zapojili sa do toho aj Lukáš Kryuda, ktorý je s za spoločenstvo Maranata, nám prišiel hra na bicích. A Joško Šarišský nám veľa pomohol, plus nejakí naši ľudia. zaktivizovali sa nejakí členovia. A tak to celé vlastne vzniklo, aj tie videoklipy, tiež to robil jeden náš člen. A a pre mňa to bola veľmi taká skúsenosť, ktorá ma totálne presahovala organizačne aj všetko. Ja som z toho mala úplne, že pani, že to len ty môžeš. Ale to, čo z toho vzniklo, si hovorím, že pán boh, pán boh existuje a veľmi dobrý. Že, že je to tak na, na slavu jeho mena. Že, že tak. Evička, mám tu ešte takú otázočku. Mm -hmm. Ty si autorkou mnohých piesní, nielen teraz Kristalinu, mm -hmm. ale aj tu, čo si práve teraz mm -hmm. spomínala. Existuje nejaký recept na písanie? textov, do modlitby, do chvál. Uh -huh. Uh -huh. Takže keď napíšete uh, za 15 eur, vám ho pošlo na... <laughs> <laughs> Nie, nie, to bolo lacné. Uh, či existuje recept? No recept mne neexistuje, ale je to veľa o takom, že určite sú veci, ktoré nám v tom môžu pomôcť. Uh -huh. Že dôležité je modliť sa doma a že pre mňa je to veľakrát o tom, že sa niečím modlím alebo že ma inšpiruje nejaká časť zo žalmu alebo z písma alebo niečo o Bohu, čo je pravda o ňom. A že... Možno, ak to chcete skúšať doma, tak si iba skúšate namiesto toho, že len veci hovoriť. Skúste si iba spievať, že pustíte si nejakú hudbu nejakých parakordov a že, že, iba si to začať spievať a že mne sa to tak väčšinou tak zrazu spojí a potom je z toho niečo pekné. Tak vznikajú tie spontánne pása, že to viacerí majú že na chválach, že začnú spontánne spievať a nakoniec niečo z toho sa chytia a je z toho aj pieseň, ale, ale je tak recept samotný. Asi to tak sa nedá. Ale to, to si asi aj čakal, že ti tak... <laughs> Euka, ďakujem ti veľmi pekne. My sme v tejto chvíli naplnili náš čas v televízii Noé, ale priatelia, nezúfajte, pretože budeme pokračovať už o malú chvíľočku na našom YouTube kanále Gods Daily v rámci ktorého položíme Evičke aj otázky, ktoré ste jej dávali na našom Instagrame gazolneska, ktorý by the way, ak ešte nesledujete, určite sledujte, pretože v rámci neho vždy avizujeme hosti, ktorí budú sedieť tu pri našom stole vo flashbackoch. Priatelia, ďakujem vám, že ste sledovali, ja sa v tejto chvíli s vami lúčim a pokračujeme na našom YouTube. Prajme vám veľa požehnania, majte sa krásne. Kamaráti, v tejto chvíli nastal čas pokračovať vo flashbekoch na našom YouTube kanáli Gazon Daily. Našim dnešným hostom je Euka Hrešková, ktorá prijala pozvanie do nášho podcastu, z čoho sa veľmi tešíme. Z Eukou sme rozoberali mnoho tém, priatelia, ktoré naozaj uh, sa dotýkajú môjho srdca počas toho, ako, ako nahrávame tento rozhovor. Takže som z toho nadšený a povzbudený a verím, že aj vy. A ak ste priatelia, tak vás prosím napíšte do komentárov v tejto chvíli, čo sa vám páči, čo vás pozbudzuje, v čom. K vám osobne Pán Boh hovorí počas tohto podcastu, pretože ak máme byť k vám naozaj úprimní, my sa naozaj pred každým snažíme modliť a našim úmyslom je to, aby to všetko, čo vidíte a počujete, bolo naozaj povzbudením pre vás vo viere. Aby si to pámoch použil, aby k vám hovoril. Aj k nám takisto. Uh, takže, takže, toľko môj krátky úvodík do toho, že by som teraz Euke položil otázky, ktoré ste sa jej pýtali na našom Instagrame, uh, ktorých prišlo naozaj mnoho, čiže ja si budem musieť v tejto chvíli naozaj pohnúť, aby som ich tu načítal okay. efektívne. Môžem sa snažiť, že nejako veľmi stručne odpovedať, alebo čo? Um, môžeš kľudne, ak, ak, bude otázočka, ktorá, že na, v tejto sa chcem akože Vyhnúť? Viac, <laughs> Alebo, alebo vyhnúť, áno. Chcel som povedať, viac vyrozprávať. rozprávať, ale... Dobre, dobre, dobre. OK. Ak máš, takú, ak máš takú, v ktorej sa chceš vyhnúť, tak vyslovene daj krátku odpoveď. Um, ak sa ťa nejaká... Ak ťa nejaká zaujme, tak kľudne môžeš aj dlhšie. Dobre, A v každom prípade mm. akože tu na YouTube už nie sme nejako časovo obmedzení. Do tej telky je to tých 26 minút, ktoré dobre. musíme dodržať, ale, mm. ale tu v podstate môžeme ísť takýto freestyle. Dobre, teším sa. Dobre. Píše Peťo Wolfik. No je. Ktorý, ktorý, píše nasledujúcu otázku. Aký je najlepší basgitarista v Martin Dom Worship? Otáznik. Interný joke. Možno pobaví. Áno, mm. <laughs> <laughs> Peťko rád používa tento joke, takže Peťka ťa pozdravujem a samozrejme um. Tak to pripojte. <rý> <rý> Vidíte, priatelia, my tu dávame aj internet jokey. Prosím pekne, ľudí, ktorí poznajú našich hostí a napíšu nám na Instagram, <rý> nevyhýbame sa ani takýmto veciam. Takže Peťo Wolfik, pozdravujeme ťa krásne. Zaujímavá otázočka od, od ďalšieho nášho sledovateľa, ktorý sa pýta, ako vníma Evka vzťah piesní Kvetinka versus Ovečka. <rý> je, oh yeah. tak toto tu ešte nebol. Dobre, dobre, som rada, že to niekto vyťahol, pretože sa chcem k tomu vyjadriť. Výborne, Evka, tvoj čas. No, ale nie, nie, nie. Uh, ja sa veľmi teším, lebo vlastne to možno neviete, ale Braňo Letko bol um, taký kresný otec nášho prvého cd kristalinu z ešte to 1,618, ktoré sme vyhra, uh, teda nahrali a bola tam piesenka Kvetinka, hej, čiže on dostal od nás aj tú cd a tak o to všetko milé. Oni si to vlastne doma s deťmi púšťali a teda nejakomu to nesedelo, že on je kvetinka, že jeho syn je kvetinka alebo čo. Tak on si to akož nahradil tou ovečkou a tak si to celé zjednodušil, dotvoril a vlastne z toho pieseň Ovečka, ktorá sa stala obrovským hitom a na kvetinku sa zavolala. <laughs> <laughs> Toto je veľké odhalenie, ja som o tom nevedel. Mne no, to ani no, nikdy ale, nedošlo. Ale, ale vieš, ja si hovorím, že, že to je výborné, že dokážem inšpirovať ako, že takých velikánov ako Branuletko na mačské chváli a že keď to na niečo dobre poslúžilo, tak ja som úplne spokojná. Ale kto by chcel vedieť, tak na kvetinku nájdete aj na YouTube. Môžete si vypočuť originálnu verziu tejto písne. Brada Letka plánuje pozvať aj do flashbackov. Už sme s ním rozbehli komunikáciu. Hej. Možno mu môžeme položiť túto otázku Ješte, podobne. Už Uvidíme, on sa k tomu verejne priznal, že akože párkrát, keď ma videl, že som tam. Super. <laughs> <laughs> Je to všetko Braňo, pozdravujeme aj Hej. teba. A tešíme sa na teba vo flashbackoch. Veríme, že príjmeš pozvanie a prídeš. Hm. Ďalšia otázočka od nášho sledovateľa. Či bude ešte možné počuť Kristalinu z jej hardkorovej podobe? Wow. Tak, sú tu tí fanúšikovia, sú tu. To sú tí skalní, už dneska starší ľudia. Nie, nie, o, viete čo, neviem. Akože rozmýšľal, rozmýšľal som nad tým, už viacerí naši členovia kapely už sú takí, že v manželstvách už majú detičky. A je to také super, teším sa z toho. A polka kapely už je tak, polka ešte je tak, jak je. Tak neviem, možno, že raz, keď nám to tak pán Boh dá na srdce. Ale zatiaľ to neplánujeme. Priatelia, musíte tlačiť. Je to jasné? Lebo sa modlite, že by nám tu Pán Boh nejakú silnú dala, alebo. alebo neviem. Mám jedného takého hostia, ktorého tiež chcem pozvať do flashbackov uh -huh. a zistujem, že jediný možný spôsob, ako ho sem zavolať a dostať, je, keď mu to povie Duch Svätý. Takže, takže, takže sa možno ja a posti, už postím. Presne tak, modlím sa a postím, aby Duch Svety vybavil ten telefon a za mňa, lebo... Ja nemám páky. Euka, ale možno to môžeme. mi potom aj. povedať, že kto to je. Možno, možno ja mám nejakú páku. Tak. Môžeme mimo tohto podcastu, keď skončíme, určite môžeme. Ďalšia otázočka. Jaké máš oblíbené worship interprety? Mm. Z Nejaký břatr Čech. O... Jo, jo, z Českej republiky. Jo, pozdravujeme všetkých Čechov, Moravákov. <laughs> o... Ja tam mám rodinu, aj v Čechách, aj na Morave, takže teším sa, že nás sledujete. No a môj obľúbený interpret, či... Uh, teraz si, dobre, poviem vám, že každé ráno si púšťam v jednu pesničku, akože je to akože také divné, už dookola neviem, koľko mesiacov. Uh, je to Favorite Place od uh, Kari Job. A mm, ja napríklad ju nejako nemusím, akože celkovo, že by som si, si, ju nejak toto, ale ona, ak má tento album, ktorý je celý tak tak hlboký, o, ďalšia piesň tam Throne Room, alebo neviem, ako sa to volá. Je to celé tak silné, že mňa to tak volá do modlitby, že toto si napríklad pustím do modlitby, hej, že to sa vyslovene pri tom modlím, že to není, že to počúvam, lebo sa mi to páči, ale že mňa to totálne vťahuje do Božej prítomnosti. Ale tak celkovo m, mám rada Stefany, Gretzinger sa volal teraz, jak sa volal, teraz mi to vypadlo. Dobre, uh, mám rada, ja neviem, mm, Kory Asbury, mm, aj Hillsong nejaké veci, Taya Smith. Uh, ale samozrejme, mám rada aj tých našich slovenských, uh, lebo, lebo je to také iné, že modliť v tej slovenčine. Čiže mám rada aj aj SP, mám rada aj Janku Zubajovu, uh, aj tie staré veci od Hatbeat, Beat. Uh, čiže také rôzne. By som povedala PR Music, parada. Ako ďalšia otázočka, respektíve ani nie otázočka, ako skôr možno pochvala alebo povzbudenie. Len toľko, že máš prenádherný hlas. Ďakujem. kto to napísal. Ďakujem. Takýto komentári. Ideme ďalej. Um, či sa chystá aj ďalší album? Ten prvý je málo. Chceme Aha. viac. To bude pravdepodobne na to jediný skutočný kráľ. Aha. Hej. Uh, tak čo vám poviem, tak vždycky je to o tom, že ako pán Boh uh, sa rozhodne, ale ak, tak to poviem, že, že áno, že vznikajú ďalšie piesne, a, ale nechcem to spraviť tak, len, že len preto, že už máme nejaké pesničky, tak nahrajme to a bude ďalší album. Ale že nemyslím si, že aj všetko je toho hodné, aby, aby to ako keby bolo nahraté. Vieš, mm -hmm. že, Možno to je to, čo sme sa bavili. Pre že tie ja piesne čakám to, pre pána. na to, že, keď to, že keď to tak vyjde, že, že budeme mať pocit, že je ten čas, tak určite áno. Že, hm, hej. Čiže nechávate sa v kapele aj v rámci spoločenstva viesť proste mm -hmm. duchom svetým tým, Ale že na čo pán Boh dýchne, na čo že nie. Každý, a... tý, každý rok, nové CD, že takto to nemáme. Mm -hmm. že keď proste to príde, že bude ten materiál, tak o, pôjdeme do toho asi tak. Mm -hmm. Evička, ďalšia otázočka zaujímavá. Um, čo máš najradšej na svojom živote? Najradšej mm. na svojom živote mám to, že pán Boh ma našiel tak skoro. <laughs> ja som taká vďačná, že ja som asi mala 17, keď som keď som stretla naozaj Boha osobne veľmi silno, akože vyrastala som hej, v, v rodine veriacej, aj som chodila do kostola, dokonca do nejakého spevokolu detského. Ale že ja si tak uvedomujem, že koľko ľudia sa trápia a že motajú sa v živote a že niektorí Boha stretnú, až keď ja neviem, majú 60 rokov, alebo vieš, že, uh -huh. že proste prejdú si všeličím. Ja som taká vďačná Bohu, že, že, už v tom veku ma našiel, že to mne ako keby, ako keby presvedcuje celý môj život, že, že ja neviem, čo by bolo so mnou, takže toto. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšia mm. otázočka je, um, máš trému, keď ideš hrať chvály? Mm. No, to je, to je, ťažká otázka. Neviem, či trému. Akože mávam také určité vnútorné napätie. Veľakrát, keď ideme hrať chvály, tak ešte pár dní predtým, akože všetko, čo človek prežíva, keď je aké, no, my to máme, že taký je duchovný útlak a všetko, všetko možné. <laughs> uh, neviem, či... Niekedy áno, že keď je taká nejaká väčšia akcia, alebo ja neviem, strašne kamiera, alebo neviem, kto tam čo odo mňa očakáva, tak môže byť, že je to aj nejaká tréma, ale skôr môže také vnútorné napätie, že by som sa triasla ako si, to asi nie. Ďalšia otázočka, Juka. Máš rada rep? Čo hovoríš na rep počas chvál? Ja mám Áno, som rada rep. To, kto napísal? <laughs> David Janočko. <laughs> ale niekedy aj nie on. Tak ja, milujem rep. Ja, ja, akože regiment. Takže priatelia, vy by ste mali povstať z popola, nie Kristalinus, lebo to regiment poznačil akože podľa mňa históriu slovenskej kresťanskej hudby. Aj teda moju osobnú. A mám to veľmi rada, teším sa z toho aj Martin Dvornický, aj tie, tie veci, čo teraz aj presne David Janočko. Mi sa to veľmi páči, ja som za to a povedzme si, ja som tiež pár vecí narepovala, netvárim sa, že to bolo nejaké akože delo, ale kto vie, možno to ešte niekedy príde. <laughs> Ďakujem za odpoveď. Idem na ďalšiu. Máš nejakú obľúbenú pasáž z Biblie, ktorou v tomto období svojho života žiješ? Ak áno, akú? Mm -hmm. V tomto období... Včera sme sa akurát tak modlili na našich chválach s pasážou z listu Filipanom. Myslím, že to je to, že... že... Že, že, nepridržal sa svojej rovnosti s Bohom, ale že ponížil sa, že stal sa poslušným až na smrť a že preto ho Boh nad všetko povýšil, dal mu meno, ktoré je nad každé iné meno. Aby sa na meno Ježiš zloho každé kolono uh, v nebi, na zemi, v podsveti, aby každý jazyk vyznaval, že Ježiš Kristus je Pán na slavu Boha Otca. A toto je pre mňa taká silná vec, že, že aj nedávno som počula také kázanie o mene Ježiš, o tom, aké, aké je to mocné meno a že, že Ještia, ja, je úplne dokážem, ja obdivujem, ako my dokážeme niekedy meno Ježiš vynechať schvál. <laughs> <laughs> vieš, Že, <laughs> že sú, akože, sú normálne piesne, kde to ani raz nezaznie. Aj ja to mm. nechcem kritizovať, mm -hmm. alebo Jasne. tak. Že však chápem, že nevždy je to potrebné, alebo čo, že každému to je jasné. Že, ale že to meno Ježiš má takú moc. A aj sme sa potom tak modlili aj na tej, na tej, na tej našej strede, že, že sme chvíľku iba tak, iba tak spievali, vyhlasovali to meno a mňa to úplne preniká, že, že wow, že to, to, že to meno sa stalo nad všetky iné mena, pretože on sa ponížil a stal sa poslušným až na smrť. Je to pre mňa také silné. Tak možno teraz to. Wow. Mm. Euka, ďakujem ti veľmi pekne. Mm. Vyčerpali sme aj naše otázky na Instagrame. Ďakujem <sík> ti za každú jednu tvoju odpoveď, za povzbudenie, <sík> za to, že si prišla. Priatelia, my sa v tejto chvíli s vami musíme rozlučiť, ale nebojte sa, čo skoro tu bude ďalší flashback. Prosíme, odoberajte náš YouTube kanál, samozrejme komentujte aj tento podcast pod videom. Máte tu možnosť dať mu like alebo mu dať dislike. Kľudne nám napíšte, čo sa vám aj nepáčilo. Priatelia, sme otvorení diskusii v komentároch. <sík> Ďakujeme ešte teraz Evičke, môžeme dať jeden veľký Potles, potlesk, ktorý my síce nebudeme počuť, ale vy určite áno. Ďakujem. A ďakujeme, Euka, že si prišla. Prajeme ti veľa požehnania. Tešíme sa na chváli na strede, kedy sa opäť stretneme. A verím, že čo skoro, keď Výdeme. sa veci otvoria úplne na polo. Super, ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že si prišla. Priatelia, majte sa krásne. Ahojte. Ďakujeme, že si sledoval toto video. Odber nášho YouTube kanála ti zaručí, že už ti žiadne z našich videí neújde. Ak chceš podporiť celoročnú službu projektu Gadzone, môžeš tak urobiť prostredníctvom QR kódu na obrazovke. Ďakujeme.